Od 15 sa o seba starala sama. Ja milujem ľudí, ktorí prídu s brutálnou energiou. Vždycky sa snažím nejak napredovať, vždycky chcem urobiť viac alebo rýchlejšie. A vie, že do tejto výzvy... Na tréningy chodíš unavená, vyhovára sa na robotu. Musí ísť naplno. Ako chceš ďalej pokračovať? Sledujte, čím si v živote prešla. Chýbajú mi rodičia. Začierňujú sa mi pred očami. A čím všetkým si bude musieť prejsť... Si videl, keby necvičím na tej váhe. ...aby zvíťazila... Ešte keď urobím dva kroky dopredu, tak štyri do dozadu. ...sama nad sebou. Takto zložitého človeka som za tri posledné série ani v jednej nemal. Extrémne premeny Slovensko. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.